Slováci v Amerike nezabúdajú, odkiaľ prišli. Toto je najväčší open air festival v Amerike. Americký štát Indiana, mestečko Whiting. Do toho dobré jedlo, tzv. Pyrohino a samozrejme klasická slovenská ľudová muzika. Slováci sa tu začali usádzať už v roku 1900 a v roku 1970 sa k slovenskej národnosti hlásilo viac ako 70% obyvateľov. Moja mama je z Bratislavy a môj otec je odlučenec. Pyrohy festival sa tu koná každoročne a začína sa uzatvorením celej hlavnej ulice, cez ktorú počas víkendu prejde až 50 000 návštevníkov, väčšinou so slovenským pôvodom. Okrem ľudovej muziky nechýba ani tradičné slovenské jedlo a pálenka a raritou je každoročne najväčší upečený pyroh vraj zapísaný aj v knihe rekordov. Ľudia však nezabúdajú ani na recepty starých mám. Well, my children go to the high school here and they have a booth and we make the... Trénujeme každý piatok v slovenskom klube v Chicagu, takže máme pravidelne skúšky. Súbor Šarišan bol založený v 1971 roku, čiže existuje už 37 rokov. We decided that we would have a celebration of the cultures that built our community. So we came up with Pierogi Fest. Tento slovenský festival však v Amerike nie je jediný. Tak jedno z najväčších bude v Cleveland. Volá sa to Tri-State koncert i budú tam súbory z Chicaga, z Clevelandu, z Detroitu. A týmto vás všetkých zvem a dúfam, že sa tam uvidíme. Pre televíziu, joj! Šarišan!